A po Pittsburghu tu máme Phoenix. Akorát, že môj kamarát ide za Kanadu. Takže ideme za Phoenix. No poď. No poď. On si to ešte robí zmeny v zostave. No poď. Hurá, už ideme konečne hrať. Už bolo na času. No a už začíname teda ten zápas. Idem za Smitha, ktorý kedysi hrával za Tampu. Jo! Jo, je to tam. Chytil som to. A ideme down. Oh, to je škoda. Škoda, škoda. Takže z prvej série teda gól nepadol. Ty cheater. Nevadí. Stále je to len. A ešte dnes chcem natočiť aj druhý pár. Jejda, to som mohol nadvihnúť. Dnes sa pokúsim natočiť aj druhý pár, vlastne tretí pár na... No to som spravil chybu. Tretí pár na tento on BA Pro. Ha, ha, ha. Korpikovský to tomu dá. Ty vole, to je čo za čítra. Ty vole, 3-1. Ak nedám, tak sme prehrali. Verný. Jejda brvno. Takže prvý zápas sme prehrali. Nezačína sa ten... To tretí diel na jazdu nejako dobre. No, výborne. A po Phoenixe tu máme Philadelphia. V Philadelphia už nemáme nikoho. Fajn. Myslím, že už vo Philadelphia nemáme nikoho, už tam nehrá od nás. Z Čechov. Voráček, my sme tam mali kedysi Mesaroša, ale ten už prestúpil do Bostonu k tomuto onemu Charovi. A Chara aj Mesaroš kedysi hrali za Otavu, to viem. No poďme. A prvý ide Ryan. Mason hral ešte minulý rok, tuším, za Columbus. Ale Bobrovského vytlačil z postu hlavného brankára a prestúpil do Philadelphia. Práve tam, kde kedysi hrával Bobrovský. Oh, ja neviem vôbec zakončovať. Jejda, mi nehovorte, že prehrám obidva zápasy. Simons. Jejda, to som zahodil. To som pekne pokašľal. Ha. A ideme. Voráček. Nemal šancu. Teraz už nemal šancu. Ide MacArthur proti Masonovi. Nemal šancu, nemal šancu. Jeden blafak a ideme Reed.
Ježiš, to som zahodil. Pozrite sa na to, ty kokos. Už som ho mal dole. Teraz. Hemsky, dal ty vole pekne, pekne, pekne. Som to jak blbec zahodil. Teraz. No fasa, prehral som obidva zápasy. Takže tretí diel je za nami, prehrali sme obidva zápasy, takže čaute u ďalšieho videa.